Ahojte detičky, dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalší príbeh o tom, ako sa mojkáčik naučil, prečo by nemal jesť sladkosti pred spaním. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddychol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospínkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Mojkáčik Zajačik bol v obchode s mamkou. Mal za úlohu vybrať si niečo sladké na výlet, aby mu to dodalo silu. Hneď ako sa navečeral, spomenul si na keksík, ktorý si vybral, a kým sa mamka nepozerala, zjedol ho. Mamka mu chystala ruksak na útorok a nevedela nájsť keksík. Hľadala ho všade, v skrínke, v taške, na stolíku, a tak sa opýtala. Mojkáčik, neviem nájsť ten keksík na tvoj zajtrajší výlet, nezjedol si ho náhodou? Mojkáčik sa opýtal. Čo by sa také mohlo stať, keby som ho zjedol? Mamka mu povedala. Keksík je predsa sladkosť. Tie sa pred spaním nemajú jesť, to dobre vieš. Kúpili sme ho preto, aby ti dodal silu, keď už nebudeš zajtra vládať na výlete. A vtedy sa stalo niečo nečakané. Mojkáčik začal behať po izbičke, potom skákať po posteli, vybehol na chodbu a hneď sa vrátil do izbičky. Mamka vtedy zistila, že predsa len zjedol ten keksík. Jeho nôžky dostali silu zo sladkého, čo zjedol. Hlavička nevedela ísť snívať sníčky. Myslela len na to, kde všade ešte chce pobehať po byte rýchlo ako blesk. Dokonca stihol pár kotrmelcov v obývačke. Mamka len ticho povedala. Som zvedavá, kedy teraz jeho nôžky prestanú utekať a kedy jeho hlavička bude pripravená si ísť oddychnúť a snívať nejaké sníčky. Kým mamka stihla popratať kuchyňu po večeri, Mojkáčik prestal behať po byte a ľahol si do postielky. A tak mamke povedal. Mamka, už ťa čakám v postielke. Vidíš, aký som rýchly? Keksík mi nič zle neurobil, ako si hovorila. Mamka mu vysvetlila, že kým sa jeho nôžky nevedeli zastaviť, ručičky na hodinkách sa tiež nezastavili a teraz idú spinkať neskôr, ako mali. Mojkáčik na to odpovedal. To nevadí, ale bola to zábava. Mal pravdu, ale táto zábava mu zobrala čas, kedy už mal spinkať. V utorok ráno, keď ho išla mamka zobudiť, jej povedal. Mamka, ešte ma nebuď, som veľmi unavený, potrebujem si ešte pospinkať. Mamka ho ale chytila za rúčku a vytiahla von z postielky, aby sa stihli vychystať do škôlky na výlet. Len tak stihol sadnúť na autobus a tak odišiel na výlet. Po obede, keď pre neho prišla mamka, opýtala sa, ako bolo na výlete. Bolo super. Len ma bolia nôžky a nevládzem. Poďme už domov, aby som si mohol oddychnúť a ísť spinkať. Mamka sa opýtala, či ešte nechce predsa len ostať na ihrisku s kamarátmi. A on pokrútil hlavičkou a tak išli domov. Večer, keď mu mamka dopovedala rozprávku, Mojkáčik ju objal a povedal. Už nebudem jesť sladkosti pred spaním. Sľubujem a ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. A nakoniec si ešte zopakujeme. Čo sa Mojkáčik v dnešnom príbehu naučil? Áno, správne. Sladkosti nie sú zlé, ale majú sa jesť vtedy, keď potrebujeme mať silu cez deň a nie vtedy, keď už máme ísť spinkať. Vtedy naša hlavička nebude vedieť snívať, ale bude rozmýšľať nad tým, kde majú nôžky utekať. Mojkáčik tým, že zjedol sladkosť, išiel spinkať neskôr. Kvôli tomu bol na ďalší deň veľmi unavený. Sladkosti sú dobre vtedy, keď naše nôžky nevládzu. Napríklad na výlete,
keď chodíme veľa pešo a naše nôžky sú unavené. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.